Ahojte, vítajte v našom dnešnom podcaste. Dnes je mojím hosťom Miroslav Léke. Je to človek, ktorý je autorom projektu Nová Opatová, ktorý sa zaoberá developingom, nehnuteľnosťami, stavbou domov, pozemkami a rôznymi ďalšími záležitosťami v Lučenci a jeho okolí. A dnes nám prišiel predstaviť jeden veľmi zaujímavý projekt. Ale popri tom všetkom, ja mám na míre ešte nejaké iné otázky. Zaujíma ma, ako funguje na Slovensku realitný trh, aký má on na to názor a nad rámec toho celého sa samozrejme budeme rozprávať aj o projekte Nová Opatová. Miro, vítaj. Daniel, ahoj, ďakujem za pozvanie. Som rád, že sa dneska porozprávame o našom projekte. Perfektne, super. No, takže nejaká taká otázka na začiatok je, že ako dnes funguje ten realitný trh, keby si to takto ty mal povedať? Sú tu nejakí zákazníci, nejakí kupujúci, sú tu nejakí predajcovia? Ako funguje ten realitný trh? Kto má navyše? Sú dneska dobré úrokové miery? Tak povedz mi tak na začiatok, ako sa ty na to pozeráš. Ja som vstúpil do týchto vôd v realitného trhu v roku 2020 s tým, že vlastne vtedy ten realitný trh prial predajcom, vtedy vlastne ten trh aj patril predajcom. Bol väčší dopyt po nehnuteľnostiach a samozrejme bankové peniaze alebo úroky, ktoré poskytovali banky, boli podstatne dostupnejšie. Potom v podstate v roku 2023 sa to celé zmenilo a teda banky si začali pýtať vyššie úroky a tento trh sa dostal do rúk kupujúcim. Tým, že vlastne boli vyššie úroky, zákazníci mali väčší problém dostať sa k peniazom, nakoľko banky aj sprísnili podmienky. Klient, zákazník viacej aj váhal zobrať si ten úver za tie podmienky, ktoré boli a teda predaj nehnuteľností sa spomalil a teda ohodne sa spomalil. No a povedz mi nejak tak jednoducho mi skús vysvetliť, že dobre, teraz išli hore úroky, aký to malo vplyv na to, že ľudia možno začali kupovať menej, hej? Aké má to úročenie vplyv na to, že ako sa správajú tí potenciálni kupujúci na tom trhu? Ono je to v podstate, každý trh, keď sa s ním takto zatrasie, tak vznikne chaos. Tí ľudia vlastne, ktorí sa chcú dostať k tým nehnuteľnostiam, tak sú v 90% prípadoch odkázaní na bankové peniaze a v prípade teda, že ten úrok začal stúpať z 1% úrokovej sadzby na 6%, tak tí klienti ostali v tom chaose, že nevedeli, že kde to až pôjde, do akých výšok a pri porovnaní ako 1% a 6% je to akože hodne veľký rozdiel pri tom úvere. A dnes vlastne tie úrokové sadzby začínajú byť niekde na 3,5%, možno troška vyššie, dane možno aj troška nižšie. Čo sa teda podľa teba deje dnes na tom realitnom trhu? Čo by tí ľudia mali robiť? Tak ten trh realitný pri tých hypotekárnych úveroch sa momentálne stabilizuje. Tá úroková sadzba je presne, ako si povedal, niekde okolo 3,5%. Predpokladá sa ešte nejaký pokles možno na nejakých 3,2%, možno na 3%, ale nižšie to už pravdepodobne zo strany bank nepôjde. Predpokladá sa teda ale, že ak sa ten trh zastabilizuje a vznikne väčší dopyt po nehnuteľnostiach, tak teda banka znova pristúpi k tomu, že keď tých nárast klientov bude väčší, tak jednoducho tie úroky bude pravdepodobne znovu dvíhať alebo upravovať podľa svojich predstáv a podľa svojich podmienok. No ja keby som dneska rozmýšľal nad tým, že si kúpim pozemok, alebo že sa rozhodnem, že idem do tej Novej Opatovej bývať, tak ja by som si možno ešte povedal, že ja ešte počkám, kým mi vyklesajú tie úrokové miery. A čo si ty myslíš, že sa stane, keď začnú klesať tie úrokové miery? Prečo by som si mal ísť do toho teraz a nie ešte počkať ďalší polorok, 3/4 roka na to, aby vyklesali tie percentá v bankách? Toto je dobrá otázka, lebo s týmto sa veľa ľudí zaoberá. Ono je to tak, že v prípade, že úrokové sadzby majú predpoklad klesať, ľudia vyčkávajú na tú nižšiu úrokovú sadzbu a ceny pozemkov napríklad stoja. Ako náhle sa úroky zastavia, stúpne počet záujemcov o bankové peniaze, stúpne počet záujemcov o nehnuteľnosti a tým pádom nehnuteľnosti
začnú rásť na cene. To znamená, že nie vždy je najlepšie čakať na poslednú chvíľu, lebo ako náhle si človek myslí, že ušetrím z 3,2 úrokovej sadzby, budem čakať na 3%, tak sa môže stať, že pozemok bude drahší o väčšiu čiastku ako to preplatenie toho úveru. Lebo v prípade teda, že sa ten bankový sektor rozhodne púšťať tie peniaze jednoduchšie, tak jednoducho ten dopyt po nehnuteľnostiach stúpne. Čiže keby som si mal vybrať medzi tým, že či si to kúpim teraz za 3,5, tak možno by som kúpil pozemok za 100 000, aby sme si povedali. Hej. A možno keď to vyklesá na 3,2, tak ceny pozemkov stúpnú a už ich nekúpim za 100 000 ten istý pozemok, ale za 110. A napriek tomu, že budem platiť menej úrokov, budem kupovať drahšiu vec, čiže možno som na tom istom a možno na tom budem dokonca ešte horšie. Dá sa povedať, že áno. Lebo ten pomer tej ceny pozemku a výšky úroku je skoro za jedno. Záleží, ktorý predajca a ktorý región má koľko nehnuteľností na to, aby ten trh vedel obhospodáriť, ale v prípade, že napríklad ako náš projekt nie je až taký veľký, že máme neobmedzený počet pozemkov, takže my určite, že si to musíme nejakým spôsobom regulovať. Dobre, no teraz keď si túto celú debatu, ktorú sme si zoberieme na Novohrad, Lučenec a okolie nejaké, že povedzme si, že Lučenec má nejakých 40 km spádovú oblasť dookola, takže ideme sa baviť vlastne primárne o tomto trhu, hej. Tak mi povedz, ako funguje ten trh s nehnuteľnosťami v Lučenci? No, trh s nehnuteľnosťami v Lučenci funguje tak, že na základe skúseností a vypracovaných analýz je, že sa v našom regióne alebo v našej lokalite, v ktorej my pracujeme, predávajú 3 až 4 domy ročne. To je v podstate strop, ktorý vieme dosiahnuť v tej Novej Opatovej. Samozrejme, ako celý región spádovej oblasti je podstatne väčší, ale každá tá lokalita alebo každá časť má svoje vlastné atribúty. My vlastne v tej našej Novej Opatovej fungujeme asi takýmto spôsobom. Momentálne, ako vlastne končíme tú prvú etapu, začíname predávať druhú etapu, ale tam nebudem predávať len domy, ale aj samotné pozemky a na to analýzu ešte len pripravujeme, ale predpokladáme, že tiež tam nebude nejaká vysoká kapacita, avšak my máme voľných pozemkov aktuálne nejakých 25 a teda ak tých pozemkov sa predá napríklad v prvej fáze nejakých 10, tak sa môže stať, že tie ďalšie zvyšné pozemky znovu narastú na cene. Jasné. OK. Dobre, a keď si už začal spomínať vlastne tú Novú Opatovu ako projekt, predstav mi to, čo je tá Nová Opatová, kde sa to nachádza, ako to funguje a možno mi povedz taký základ, že prečo ja, ktorý sa rozhodujem o tom, že či ísť bývať do Lučenca alebo kam ísť bývať do Lučenca, by som sa mal rozhliadnúť po tej Novej Opatovej. Nová Opatová je mestská časť okresného mesta Lučenec. Je to v podstate ako keby intraviláň pred mestom. Nová Opatová má približne okolo 1000 obyvateľov, s tým, že vlastne my sme tam vybudovali na jednej časti 50 stavebných pozemkov. Z toho vlastne sme robili prvú etapu, kde sme urobili 21 rodinných domov. Sme postavili v urbanistickom štýle, čiže vlastne taký uniformovaný, všetko je tam ako teda rovnaké, čo je pre nás bolo takou prioritou, aby jeden dom nebol makový a druhý orechový. A teraz vlastne teda budujeme druhú etapu, kde je 29 stavebných pozemkov. Prečo Nová Opatová? My máme dobrú pozíciu, čo sa týka ako geograficky, nakoľko sme blízko k mestu, to je to 3 minúty autom, 15 minút peši, máme tam škôlku, základnú školu, strednú školu, je tam aj dokonca vysoká škola, máme tam samozrejme nejakú občiansky veľnosť, ako je MHD, je tam aj vlak, je tam samozrejme potraviny a to bežné občianske vybavenie, ktoré je potrebné k tomu životu. My vlastne tejto Novej Opatovej ponúkame kľudnú, tichú štvrť už s vybudovanou nejakou komunitou, s kompletnou infraštruktúrou, kde v podstate zabezpečujeme pre kupujúcich kompletný servis, ktorý potrebujú a konkrétne atribúty, ktoré sú dôležité na to, aby či už si kúpia dom hotový, alebo samotný pozemok, alebo dom rozostávaný, aby mali všetko, čo k tomu potrebujú. Čiže
Ja som sa rozhodol, že sa chcem presťahovať do Lučenca. A mám prakticky dve možnosti. Jedna možnosť je kúpiť si niekde nejaký pozemoček, hej, ktorý mi kolega Janko alebo kamarát predáva možno za 70 eur za meter štvorcový, hej, ale neúplne ho až tak poznám, neviem, či sú tam, nie sú tam siete a tak ďalej. A druhá možnosť je ísť do takého predpripraveného konceptu, ako je Nová Opatová. Hej. Prečo by som si ja mal vybrať Novú Opatovú voči nejakej inej ďalšej možnosti, ktorá možno niekedy môže byť aj lacnejšia? Určite áno. Ono sa častokrát, že ten pozemok od tvojho známeho zdá byť cenovo dostupnejší, lebo je tam zaujímavejšia cena, len treba veľmi dobre zvážiť a zistiť, že či sú na tom pozemku všetky potrebné siete, ktoré by si predstavoval k tvojej stavbe, či je tam teda klasika ako plyn, voda, kanalizácia, optika dneska, všetky tieto siete, ktoré sú potrebné na funkčnosť domu. Či sú tie všetky siete na pozemku, alebo sa deklaruje iba v blízkosti pozemku, lebo je veľký rozdiel, keď sú tie všetky siete v blízkosti pozemku a keď ich chceš dostať na svoj pozemok, tak to zaberie minimálne pol roka byrokracie a nemalé finančné prostriedky, aby si to dostal na pozemok. Takže určite toto jeden z atribútov sú tieto inžinierské siete. Druhá vec vlastne je, že ten pozemok, ktorý by si kúpil lacnejšie, tak už je v nejakej štvrti medzi nejakými domami, ktoré sú už nejako postavené a častokrát sú to poschodové domy, kde si každému vidí nejako do dvora. My tu vlastne v tejto Novej Opatovej máme len prízemné domy, čo sme v podstate chceli zachovať čo najväčšie súkromie pre každého jedného majiteľa, či je to už rodinného domu alebo do budúcna rodinného domu, ktorý bude na pozemku, ktorý si zákazník zakúpi. Čiže toto by malo byť rovnako u nás ošetrené. V neposlednom rade, keď si tam postavíš nový dom pekný, tak sprava a zľava budeš mať dve staršie budovy, dajme tomu. Takže záleží, že či je to na nejakej hlučnej ulici, či tam prechádzajú kamióny, lebo táto naša ulica je ako ulica slepá, či je to už prvá etapa alebo druhá etapa, obidve ulici sú slepé, nebude tam chodiť nikto, len ten, čo tam vlastne býva. Čiže je to podstatne rozdiel bývať v takejto novej štvrti. A posledným dôležitým atribútom je komunita. Väčšinou v týchto uliciach, čo už máme aj odskúšané na prvej etape, kde sme predali 15 rodinných domov, všetko tam bývajú ľudia, ktorí tam prišli skoro v jednom období a je tam vynikajúca komunita, tí ľudia sa navštevujú, komunikujú, navzájom si pomáhajú, strážia sa navzájom, a ako keď človek býva niekde v meste, kde vedľa neho bývajú ľudia, ktorých človek nepozná, nemôže navštíviť a sú o generáciu alebo o dve starší alebo naopak mladší. Takže tieto nové štvrte majú aj túto výhodu, že sa tam vlastne vybudujú nové komunity. Dobre, čiže keby si mi mal zosumarizovať týchto 5 hlavných výhod, hej, tak jednoslovne tak. Povedzme ešte raz, ktorých 5 výhod by to bolo? Tak určite lokalita, inžinierské siete, komunita, v neposlednom rade súkromie a ako 5. atribút by som dal bezpečnosť. Dobre, a teda v tej Novej Opatovej si vlastne spomínal, že projekt sa delí na dve časti, hej? Áno. Čiže v prvej časti sú nejaké domy, ktoré sú už postavené alebo sú v nejakej vysokej fáze rozostávanosti, hej? A druhá možnosť sú samotné pozemky ako také. Tak skús mi to nejak tak priblížiť. Tak začnem prvou etapou. My sme prvú etapu začali budovať v roku 2021 a je tam 21 stavebných pozemkov. My sme postavili teda 21 rodinných domov v spomínanom urbanistickom štýle s tým, že k dnešnému dňu je predaných 15 rodinných domov a ešte nám 6 rodinných domov ostalo. S tým, že vlastne tie domčeky robíme do takého štádia, kde my ten dom urobíme zvonku úpravy, urobíme znúka kompletné úpravy, urobíme spevnené plochy pred domom, urobíme spevnené plochy v časti dvora, komplet vlastne sa postaráme aj o dvor, čiže je tam prístrešok na auto, je tam altánok v rohu domu, je tam zavlažovanie, je tam trávnik, čiže všetky tieto veci, ktoré klient potrebuje na to, aby sa mohol nasťahovať a aby už nemusel nič robiť. Stávalo sa na minulosti, že sme chodili po takýchto štvrtiach a videli sme, že
developer alebo predajca domov predal len samotný dom, nechal tam foršňu, po ktorej ten klient si vošiel do domu, dom bol urobený v interiéri ako v štandarde a klient si povedal, dobre, však super, je to zaujímavá cena, potom si to porobím. A prešiel rok, 2, 3, 5 a on si ten klient, ten exteriér ako teda neporobil a potom to nerobí dobro ani tým susedovcom, ani tá ulica vlastne nenaberá na tom luku, aby to vyzeralo všetko čisté, jednotné, nejakým spôsobom sterilné. Takže vlastne toto je taký veľmi jedinečný projekt na Lučenec, nie? Nič podobné asi neexistuje, že? Nie, ja som sa s týmto ani nestretol, dokonca ani ďalej od Lučenca v tej kružnici tých kilometrov 40, možno ani 100, možno ani 150, že by nejaký developer alebo predajca domov to robil takýmto spôsobom, že vlastne pripraví klientovi komplet všetko, aj vrátane toho trávnika, ale my sme mali za to, že chceme zákazníka odbremeniť od tej práce. Dnes je taká doba, že človek si pomaly volá už pomocníkov aj na kosenie a hrabanie trávy, tak nevidím dôvod na to, aby si človek nemalé peniaze investoval do rodinného domu a potom, aby tam ešte ďalšie 2 roky po víkendoch si dokončoval ten exteriér. Ako my si uvedomujeme, že dostať ten dom do takéhoto stavu stojí viac času, aj viac finančných prostriedkov. My sme si aj vedomí, že nemáme najlacnejšiu cenovku na rodinnom dome, ale zase my nepredávame len samotný dom, my predávame aj dvor, ale my predávame aj tie atribúty, o ktorých som hovoril, ako je tá bezpečná ulica, ako je vlastne už komunita, ako je napríklad v tej prvej etape už vystavanosť. My máme 82% vystavanosť toho projektu, čiže v podstate my behom roka dostávame komplet tú prvú etapu ulice. Aj rozdiel bývať v ulici, kde sa ešte stavia, aj rozdiel bývať v ulici, ktorá je už dostávaná. V prípade, že ulica nie je dostávaná, tak záleží, že kto akým spôsobom ju stavia, lebo v prípade, že sú to nové štvrte, kde chodia si ten domček robiť po víkendoch, tí majitelia, tak je to ohromný rozdiel, ako keď to robí firma v čase od 7:30 do 16:00, keď sme my všetci v pohybe v práci, si to neuvedomujeme, ale cez víkend vám tam nikto neklepe a nebúcha, čo je za mňa ako celkom plus. Toto si vlastne chvália tí obyvatelia tej prvej etapy Novej Opatovej. Dobre, takže bavíme sa vlastne o 2 častiach. Jedna časť sú pozemky a druhá časť sú už rodinné domy, ktoré sú už vo veľmi vysokej fáze rozostávanosti. Hej? Takže ja prídem za tebou, že ahoj Miro, mám záujem proste o domček, chcem sa nasťahovať ideálne čím skôr. Ako to funguje, aké sú tam možnosti, aké sú rozostávané tie domy, viem si ešte vybrať napríklad farbu podlahy, alebo že povedz mi, že v akom je to teraz stave, a keby som sa chcel nasťahovať, tak čo všetko ešte potrebné doriešiť? Máme ako keby nejakým spôsobom dve možnosti. Jedna možnosť je taká, že sa nasťahujete do domu, ktorý je už vybavený aj plávajúcimi podlahami, aj obložkovými zárubňami, aj kachličkami v kúpeľni, rovnako krbom a všetkým, čo k tomu potrebujete, a môžete sa nasťahovať aj zajtra. Jedno, čo si potrebujete doriešiť, sú nábytky. Od kuchynskej linky cez šatníky a podobne. Potom máme druhý variant, to je vlastne tak, že máme domy urobené bez plávajúcich podlah, bez kúpeľní a tam je ten postup taký, že si klient ešte povyberá tieto doplnky a my mu ich zhotovíme, alebo si ich môže zhotoviť aj sám, necháme na výber a toto môže oddialiť to nasťahovanie o nejaké 2, možno 3 mesiace. Ale máme alternatívu tú prvú, kde klient sa môže doslova nasťahovať aj zajtra. Dobre, takže toto sme si povedali k tým domom. No, ale ja patrím si povedzme do tej druhej skupiny, že zatiaľ ešte možno dom nechcem teraz, alebo ho budem chcieť do budúcna, alebo na to zatiaľ nie som ekonomicky pripravený, alebo mám nejaké voľné zdroje a chcel by som ich niekde investovať, hej, tak aby do budúcna tá hodnota rástla, aby som sa možno v nejakom momente rozhodol, že si niečo postavím. Čiže keď sa bavíme o tých pozemkoch a ja sa rozhodnem, že toto by vedela byť tá investícia pre mňa, aké sú ďalšie kroky, ako to vyzerá, aký je tam ten predbežný priebeh tých udalostí. No ono, čo sa týka pozemkov, tak my tú druhú etapu sme spúštili predaj už pred nejakým časom a bolo ešte vtedy tá ulica v čase rozstávanosti, ale momentálne tá druhá etapa sa schyľuje ku koncu. Do konca mája by sme mali mať dokončenú ulicu komplet a vlastne my vieme ponúknuť klientovi
stavebné pozemky od 498 metrov štvorcových až cez 1600 metrov štvorcových. Klient si môže tie pozemky modulovať, môže si kúpiť 2 vedľa seba alebo aj 3, takže tam sa môže dostať aj k väčším metrom štvorcovým ako je len 1600. A čo je vlastne veľkou výhodou, že sú tie všetky siete v stave odovzdávania, čiže prakticky do nejakých 2-3 mesiacov budú všetky siete odovzdané, ako je teda voda, plyn, kanál, elektrika, optický kábel. Jednou veľkou výhodou pre klienta je to, Daniel, že tam na tom našom stavebnom pozemku je už vydané stavebné povolenie. To znamená, že dneska, ak by si človek kúpil pozemok a išiel by za projektantom, že máme takýto pozemok, tak to je otočený na túto a túto svetovú stranu a on mu začne teraz kresliť dneska, tak sa bavíme o 4-5 mesiacoch, kým sa dostane k stavebnému povoleniu. Kto sa to zaujíma, kto nie, od 1.4. sa zmenil zákon stavebný, takže je to aktuálne trošku komplikovanejšie a chaotickejšie na tom vybavovanie toho stavebného povolenia. Zvýšili sa poplatky, ale náš klient je od tohto celého odbremenený. On si kúpi stavebný pozemok už aj so stavebným povolením. Čiže prakticky, keď aj náš pozemok má nejakú cenovku, ale keď si niekto spočíta tie náklady, dneska projekt stojí 3000 eur, vybavenie všetkých týchto inštitúcií stavebného povolenia je tiež ďalších 2, 3, 4000 eur, čiže v podstate a pol roka toho času, keď sa to počíta, tak určite, že tá cena vôbec nie je prehnaná, tá cena má svoju pridanú hodnotu. Veľkou výhodou je aj rovinatosť pozemkov, nakoľko stavba na pozemku rovinatom je o 20% lacnejšia, ako keď máte niekde vo pozemku svahomitom. A to teda hovorím o dome, nehovorím ešte o terénnych úpravách okolo domu. Takže určite tá cena je nastavená správne podľa trhu a podľa tých ukazovateľov. Takže mám vlastne k dispozícii v Novej Opatovej pozemok, kde mám pritiahnuté všetky inžinierské siete. Hej. To znamená, že je tam plyn. Áno, je tam zemný plyn. Je tam elektrika, áno. Je tam voda, je áno. tam kanalizácia. Áno, čiže toto mám všetko k dispozícii predpripravené. Mám rozparcelovaný pozemok, na ktorý je vydané platné stavebné povolenie. Hej. Takže aj toto mám k dispozícii. Viem, že tým, že je to lokalita, aká je, tak budem mať normálnych susedov, hej, ktorí budú asi v podobnej životnej fáze ako ja. Hej. To je všetko super. Teraz mi povedz, že kde je tu vlastne háčik? Háčik, no nenahľal by som to háčikom. Je to skôr o nabratie odvahy od tých kupujúcich. Ja rozumiem tých kupujúcich, že oni dneska váhajú, ale jednoducho vždy sa lepšie bývalo v rodinných domoch ako v bytových domoch. Ja viem, že to bývanie v tom bytovom dome je dostupnejšie, ale dneska pre rodiny s deťmi je na nezaplatenie mať svoj domček s malým dvorom. Keď si zákazník investuje do pozemku veľkosti 500 m2, tak tá investícia nie je až taká veľká a samozrejme, keď si ten dom bude zhotovovať sám, tak aj tam sa vie zmestiť do seriózneho rozpočtu a urobiť si to vlastné bývanie. A to vlastné bývanie častokrát nie je len o tom, že človek si musí sa zadlžiť a urobiť investíciu do toho bývania, ale je to aj životná investícia. Čiže v podstate aj keď si človek to bývanie vybuduje, tak už tou nehnuteľnosťou, ktorú má, už má pokryté to základné imanie alebo ten majetok tej rodiny, že v prípade v podstate, že by chceli aj nejakú zmenu potom do budúcna, tak sa určite ide lepšie zase z domu do bytu, alebo ako keď má potom človek už niekde v dospelejšom veku ísť z bytu do domu. Dobre, čiže keby sme si povedali, že ako je to momentálne cenovo nastavené, skús mi to vysvetliť. My predávame pozemky v hodnote 110 eur za meter štvorcový, čiže keď vlastne niekto ide do investície okolo 500 metrov štvorcových pozemku, tak je to niekde teda okolo tých 55 000, 60 za tú parcelu a ten pozemok.
A ešte mám takú otázku, že je to úverovateľné, alebo akým spôsobom sa na to dajú zdroje nájsť? Keď mám nejakú časť peňazí, ale nemám celých tých 55 alebo 60 alebo 70 tisíc v závislosti od veľkosti, tak ako sa viem zachovať? Čo viem robiť? No, my v podstate spolupracujeme aj s bankami, takže to nie je žiadny problém. V prípade, že klient si chce kúpiť ten pozemok na úver, tak je to nehnuteľnosť. Banky, aby som to povedal aj s nejakou rezervou, tak okolo 60% berú do úvahy hodnotu pozemku. To znamená, že pri pozemku v hodnote 100 000 eur potrebujete 40 000 vlastných zdrojov a 60 000 vám na to požičia banka. Banka sa samozrejme pozemok založí alebo nejakú inú nehnuteľnosť, ktorú máte a vy si vlastne tú nehnuteľnosť splácate. Dobre, a ako skúsený človek, ktorý už niečo má odostávané, už niečo si investorsky prešiel za tú dobu a máš skúsenosti s predajom pozemkov, domov a tak ďalej. Z tvojej skúsenosti, na čo by si mali dať ľudia pozor, keď sa rozhodujú kúpiť si pozemok a začať postupne stavať? Čo sú možné problémy, ktoré môžu prísť do toho celého? No, určite by som odporúčil ľuďom, aby si dali pozor na to, aký pozemok kupujú, či je ten pozemok v územnom pláne mesta, či je ten pozemok bavený tými inžinierskými sieťami, alebo teda, že či je dostupné a ako sú dostupné právne tie siete. Častokrát sa stáva, že síce elektrický stĺp je 5 metrov od domu, ale nie vždy je možné to riešiť ako bod pripojenia. To si treba overiť u danej inštitúcii, či sú to elektrárne, alebo napríklad plynárne, alebo tak. Určite by som si dal pozor na to, či vlastne predajca má na to aj právne dôvody tieto pozemky predávať, nakoľko častokrát vidím, kde developer alebo teda predajca si vytipuje nejakú lúku, pokosí ju, vykolíkuje tam nejaké pozemky, dá tam veľký banner a prakticky ponúka pozemky bez toho, aby zakopol do tej zeme a tu sú pre kupujúceho veľké riziká, že či a akým spôsobom, v akom stave sa tá ulica vybuduje alebo dobuduje. Je to mačka vo vreci kupovať nejaký takýto pozemok. U nás v Novej Opatovej sa môžete prísť kedykoľvek prejsť po ulici, vidieť, nasať tú atmosféru, počuť to ticho, ktoré tam je a to vám dá odpoveď, alebo na základe toho môžete potom porovnať, že či je tá štvrť dobrá alebo lepšia. My nehovoríme, že naša je najlepšia. Ak budeš mať čas, veľmi budem rád, ak prídeš sa pozrieť a sám urobíš svoj názor na tie naše pozemky. Perfektne. A ja by som sa ešte opýtal, že kde môžu nájsť ľudia informácie o tom projekte? Hej? Že ako ťa vedia kontaktovať, ako si to vedia prísť pozrieť. Hej? No. Že teraz potom to som si povedal, že wow, že veľmi zaujímavý koncept, ako sa dopracujem k informácii, k ponukám, k možnostiam, k rozkresleniam a tak ďalej. V podstate máme spoluprácu s realitnou kanceláriou, ktorá má svojich ľudí, ktorých môžete kontaktovať. Táto realitná kancelária vám poskytne všetky informácie. Vopred dohodnutú obhliadku s vami vie absolvovať, vie vám k tomu všetko vysvetliť. Môžete nás nájsť na stránke www.novaopatová.sk, rovnako na sociálnych sieťach, ako je Facebook Nová Opatová, Instagram Nová Opatová, na YouTube si môžete pozrieť nejaké videá, ako prebiehala výstavba, takže je toho dosť, kde nás môžete nájsť. Ja som veľmi rád, keď vznikajú projekty, kde je to od A po Z všetko vymyslené. Hej? Lebo ten človek veľakrát, keď sa púšťa do takéhoto, že si ide niečo postaviť alebo si niečo kúpiť, tak veľakrát je tam toľko zakopaných problémov doslova, hej, ku ktorým môže prísť. A mne je to veľmi sympatické, keď človek aj síce troška možno za viac peňazí, hej, ale dokáže si kúpiť proste, že dokáže si kúpiť pokoj od problémov. Hej? To je vždy také veľmi milé plus k tomu. Takže mne sa vždy páčia projekty, pokiaľ je to nejaký komplex vecí, hej, a dáva to na konci nejaký systematický zmysel a preto mne je tento projekt veľmi sympatický. A ja si práve preto aj myslím, že tu nemôže byť nič iné ako to, že ten projekt je odsúdený na úspech
a ja sa veľmi teším, okrem toho, že sa prídem teraz pozrieť, že sa prídem pozrieť o pár rokov, budú tam stať krásne domčeky, budú tam bývať ľudia, budú im tam behať deti dookola a bude to taká pekná, milá komunitka. Na to sa teším aj ja. Miro, ďakujem ti veľmi pekne, že si tu dnes s nami bol. Ďakujem za pozvanie. Veľa šťastia, takže keby to niekoho zaujímalo, takže www.novaopatová.sk a tam si ľudia vedia nájsť všetky kontakty a ja sa teda teším, ako sa tam pôjdeme spoločne pozrieť.